Čaute. Čaute, vítame vás pri ďalšom videu. Tento týždeň nám volal náš kamarát Norošarisky. Na rally Košice sa im stala taká nepríjemná vec a so svojou C2-kou skončili mimo trate. Chvála Bohu sa nikomu už nestalo, ale auto si to odneslo. Tak nás poprosili, či na posledný pretek by sme im zapožičali našu sériovú C2-ku, s čím sme súhlasili a bez váhania sme podali áno. Takže tento týždeň pripravíme im auto na to, aby odjazdili Keskom Obalšov, kde sa zúčastníme aj my. Idem tam robiť mechanika aj Ľubovi Bušovi, Buš Racing, a budeme sa starať o našu C2-ku, takže uvidíme, dúfame, že auto vydrží, chlapci vybojujú nejaké to miesto a uvidíme. Uvidíme sa na Keskom Obalšov. Takže, vám prvšie sa a prvšie sa na náhodilo. Čo ste urobili teraz na Srbího C2-ke? Nič. Prečo? Nie, kopu veci. Ani ste to nepokazili? Nie, zatiaľ sme to nepokazili. Všetko sme urobili tak, ako má byť. A už je to pripravené? Áno, je to pripravené a ideme sa hrať čo ďalej. Tebe vznova, sražaj sa za sebe. Na Srbího C2-ku v pohode? Ešte som v nej ani nesedel, takže vyskúšame, potom môžeme urobiť nejaké pocity a dojmy. Takže tomu, že zabehneme mladému, aby mal také úspechy aspoň my, ako my minulého roku, tak sa na to teším. Takže aby bol majster budúci rok v junioroch. Tak ako my minulého roku, nechaj jeho draha napreduje takýmto úspešným krokom a držíme mu palce. Tak super. A zmestil si sa do sedačky? Dali sme si svoje. A išlo bez problémov? Áno. Ešte som nebol jazdiť, vieš, neviem nič ešte. A ideš sa voziť teraz? No, neskôr, keď chceme administratívu urobiť, doklady, papiere a keď čas potom dovolí, tak pôjdeme sa určite prejdeť v rámci testu. Dobre, super, ďakujem. Ja už ja nepamätám, kedy... požičané od nášho kamaráta, ktorému je veľmi vďačný. A ideme sa povoziť a dúfam, že bude všetko OK. Idem tak rešiť. Sa mi veľmi páči, že si dneska trošku povozím na novom aute, parádnom, od kamoša, čo nám požičal. No a sme mu za to vďační. Priatelia, ďakujeme pekne, že aj MRC si prišlo odjazdiť svoje preteky, svoju súťaž na záver sezóny, ako sa sa dostali absolútnymi hodnotenia MRC na Keskomový Auto Show Slovakia Ring 2021 sa stáva dvojica. Dominik Benček, Zuzana Korčáková, gratulujeme. Takže máme nedeľu, deň po Keskomový Show, kde naša C2-ka sa zúčastnila posledného preteku ukončenia sezóny, kde Norošarisky aj s Peťom Levockým odjazdili našou C2-kou.
kde sme boli veľmi spokojní, lebo sme videli našu C2 aj v rukách profesionála. Je to séria, ale vydržala celý pretek bez problémov, takže sme radi. Noro Šarisky s Peťom Levockým skončil na 4. mieste, takže celkovo skončili celú sezónu tuši na 2., ak sa nemýlim. Takže super, počasie troška chladnejšie, ale nie je už leto, zase sme mali možnosť sa stráviť spoločný čas s priateľmi, takže za mňa super. Ty čo hovoríš na svoju C2? Nie, dobre, prvýkrát som ju videl, keď zvonku, keď na nejakom rade boli, ale nejak som ju nikdy nevidel, že niekto iný šoferoval a zvonku vôbec, takže chcel som ju urobiť ráno, tak som ju urobil. Super. Takže tešíme sa z toho a uvidíme sa na v novej sezóne roku 2022, kde chystáme prekvapenie, čo sa týka auta, takže má sa na čo tešiť, budeme natáčať spolu videa a držte nám palce. Čaute.